peš. Ne, ako ja to presne viem za tých 16 rokov, ako proste. Mne je to ľúto tých ľudí, Pískame, že pískame. máte lacnejšie niečo a tú hodnotu ste možno nezisťoval vtedy, hej. Ako dneska už tým neurobíme nič. Veď jasné, mne to jasné. Teraz ja A som... nie je to ľúto, že ste vyhodil praky za niečo a máte teraz starosti riešiť to. Proste. Teda nejde aj o to, že... Aha, už tam dačo horí z tej strany, tu vidím. Tam dačo horí. Troška nejaký. No a 3-krát sa zakúrila sklo je takéto, hej. Kúpil peletovú nemenovanú pec a nie lacnú. Táto pec ho išla 5000 eur, čo ste teraz videli a počuli. Ako mne fakt, ako keď to mám tak blbo povedať, mi išlo dekel roztrhnúť. Keď mi zavolá, že toto sa deje s pecou, ktorá stála 5000 eur. Tie zvuky, ten oheň, tam nebol skoro žiadny oheň, hej. Proste, že on v noci nespí, alebo kúri elektrikou a tú elektriku chce ušetriť, hej, takže si myslí, že peletovou pecou to nahradí. Áno, nahradí. Ale není pec ako pec, není teplo ako teplo.